Solution Summit má ambíciu byť miestom, kde dokážeme hovoriť o tom, že existujú dobré technické riešenia a že to dokáže byť miestom inšpirácie pre developerov na to, aby si tam našli to riešenie, ktoré je pre ich projekt vhodné. Čiže mala by to byť akási prehliadka, showcaseová prehliadka dobrých riešení. Ale na čo sa asi úplne že najviac teším je práve zoznam, myslím si, že veľmi kvalitne vyskladaných speakerov a ich tém. A som veľmi rád, že takto na prvý ročník. Asi to je zrejme aj efekt pokračujúceho BKT Summitu alebo Techfora, kedy sme mali veľmi dobrú odozvu od partnerov a vyzerá to byť na výživný ročník s dobrými príspevkami.